Čiže rozprávali sme sa o tom, že čo je use case, čo je testovací scenár, ako si ho zostaviť, že môžete využívať štruktúry, ktoré má miry a na základe toho napríklad práve tá finančná správa, ľubovolné iné ministerstvo, v skratke dokumentáciu, kde sú také testy a také testovacie scenáre. Takže ešte raz, testovací scenár je pre mňa to, že je to funkcionita, ktorá sa bude testovať. Ale testovací prípad, to je sada tých akcií, ďaká ktorej to otestujeme a verifikujeme, či ten systém to skutočne reálne splňuje. Čo je dôležité, je, že testovacie scenáre vychádzajú z požiadaviek biznisu, podniku, organizácie. To znamená, je veľmi dôležité, aby ste mali katalóg požiadaviek. A tu prídete, že ale my žiadny nemáme tak ho treba zostaviť čím skorej. Čiže čo je katalóg požiadavek a ako vyzerá? To je úplne najzákladnejší fundamentálny dokument, ďaká ktorému vznikajú potom testovacie scenáre, pretože jednoducho, keď máte požiadavku, tak po, musím zistiť, je to funkčná a nefunkčná. Keď je funkčná, tak ju potom na základe toho robím funkčný test. Opäť otázka, že ako to celé vyzerá. Ja som vám dal k dispozícii v tom ZIP súbore niekoľko ďalších dokumentov a ďalší je katalóg požiadaviek. Takže si ho prosím vás otvorte. My sme sa už aj na prvom kurze rozprávali o tom, že požiadavka môže byť funkčná. Riešim chovanie, správanie. Na základe toho sa robí funkčný test, buď manuálny, automatizovaný, alebo požiadavka môže byť nefunkčná, ktorá odráža nejaký atribút toho systému. Obnoviteľnosť, rýchlosť, znamená performance, bezpečnosť a tak ďalej. Toto, čo vidíte, je katalóg požiadaviek, ktorý sa bežne používa. Toto, že konkrétny, už aj vyplnený, inak Jakub Lub, tak s tým sme boli na projekte, tak toto, čo vidíte, je katalóg požiadaviek, kde vidíte ID požiadavky, kategóriu a oblasť. Toto je ešte raz konkrétne štruktúra, ktorú vytvorilo Miri a väčšina rezortov ministerstiev ich pekne používa a už ho máte aj vyplnený. Ja vám kľudne potom pošlem aj čistý z Miri, ale keby ste si dali do Google vyhľadávania Miri katalóg požiadaviek, tak ho nájdete. A teraz, je to veľmi jednoduché. Dáš ide požiadavky, určíš, či je funkčná, nefunkčná. Keďže tých požiadaviek budú možno stovky, možno niekedy aj tisícka, záleží od toho systému, tak tie požiadavky sa zaradiujú do rôznych kategórií. Analýza, exporty, ja neviem, zabezpečenia a tak ďalej, vidíte, že tu na, čo sa týka tých kategórií, keby sme si urobili nejakú rýchlu analýzu, predpokladám, že ich bude do nejakých 20, možno, možno 15. Pri tej požiadavke sa definuje tzv. sponzor alebo vlastník, to znamená, kto za tú požiadavku je v skratke zodpovedný. Keď ten systém je rozdelený na jednotlivé moduly, na jednotlivé časti, tak môžete mu definovať príslušnosť a potom, podobne ako keď sme riešili napríklad bugy, to znamená včera chyby, že aká je závažnosť, po prípade aká je priorita, aj tu sa určuje pri požiadavkách, aká je náročnosť na implementáciu, na nasadenie. Všimnite si, tu je použitá, použité značky, kategórie podobne ako pri veľkosti tričiek small, medium, large, xlarge, x large, x, x large. Takže v skratke je na vás, aké stupne použijete a potom toto konkrétne vidíme, že na základe čoho je to zaradené do nejakých životných situácií. Takže toto, čo tu vidíte ešte raz, je vzorová ukážka katalógu požiadaviek. Kľudne si ho môžete zobrať celý, ak je, alebo si nájdete ten prázdny, alebo vám ho dám. Ďalšia vec, že keď máte potom nefunkčné požiadavky, ktoré opäť chcete skontrolovať, tak je k tomu, bohužiaľ, sú tie právne predpisy. Toto, čo, čo otváram, tento vedľajší tab je tu, že povinné štandardy pre informačné systémy. Je to tu pekne zoradené, že dokument, odkaz na ňo. Čiže tu máte štandardy pre e-government. Toto v skratke čo musí spať skoro každý, kto niečo vyvíja pre štát, alebo v skratke vy chcete obstarávať, alebo kúpiť si v skratke nejaký software, tak najčastejšie toto v skratke musí byť, nazvime to, splnené. Potom sú tu osobitné predpisy, vyhlášky, zákony, napríklad pre kybernetickú a informačnú bezpečnosť, takže akurát si musíte dávať pozor, či nebola medzičasom, keď si otvoríte Slowlex, či nebola urobená aktualizácia, sorry, update, to znamená, nebola tam nejaká novela, ale toto je z roku 2021, takže nejaké možno drobné obmeny tam budú. Aby ste, vychádza, aby ste chápali, že z čoho vychádzate. Hej, lebo vy si poviete, že však funkčné chcem toto, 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 OK, ale ide o to, že aj štát nás trošička niekedy limituje alebo minimálne obmedzuje, že musia byť splnené, nazvime to opäť, aj nejaké ďalšie veci. To znamená, právne predpisy, vyhlášky, normy nariadenia, to je základom potom pre nefunkčné požiadavky. Áno? Takže to je to dôležité. Takže pamätajte, čo sa týka nejakých povinných štandardov Noriem, tak máte teraz odo mňa tento dokument, na základe ktorého si môžete povedať, že toto musíme splňať, na toto sa odkazujete. To je odkaz potom v tej technickej dokumentácii. A máte aj katalóg požiadavek, ktorý, od ktoré, ktorý môžete na základe neho opäť si pripraviť tie požiadavky. Dobre, ten katalóg požiadavek môže byť fakt nejaká excelská tabulka, Excelovský hárok, kde si to rozdelíte funkčné, nefunkčné. Niekedy môže byť aj tretia kategória. Môžu byť aj nejaké manažerské požiadavky, ale je dobré si to potom zaradiť do kategórie oblasti a popísať tú požiadavku. Tak, čiže na základe tohoto sa potom ešte raz robia funkčné testy vo funkčné testovanie. A ešte vám dávam do pozornosti, toto je plán testov, vzorová šablóna, ktorú by ste opäť mali používať. Toto je normálne priamo od míry. Takže keď sa ma aj včera kolega pýtal na tie reporty, alebo napríklad na protokoly o odovzdaní, aby to nebolo len, že ja zastúpená osoba, vymyslím si za firmu ABCSRO, hej, odovzdávam toto a toto a tie všetky tie právne veci, tak toto, čo vidíte, je najčastejšie aj súčasťou projektovej dokumentácie, vrátanie protokolov, je to plán testov, dodávateľ, realizátor. Hlavne, ak je to aj súčasťou ITMS, že tam bola nejaká dotácia, alebo tam bol nejaký grant, nejaký fond. Takže toto, čo vidíte, je plán testov, základná štruktúra odmíny, ktorú môžete rovno používať. Normálne zoberete trl, -trl -v a vidíte odkaz na relevantné dokumenty. Zmluva, odôvodnenie, štúdia o ak napríklad bola, väčšinou býva nejaká, popis produktu a tzv. DNR alebo detálny návrh riešenia. To je naviazené na tú funkčnú špecifikáciu. Toto, čo tu vidíte potom, môžeme si to ukázať, dúfam, že to tu máme, Toto, čo vidíme, ano, tak toto vyzerá v realizačnej fáze, že len pripravíte ID, ako to bude dodané. Všimnite si, tu je ten use case, to znamená prípad použitia a k tomu test case, to znamená rovno ide testovacie prípona zakade, ktorého to bolo otestované. A či sa úspešne v tu na vo výsledkoch testov bolo dodané, akceptované, dodané s výhradou nedodané. Takže toto, čo vidíte. Hej, je základná štruktúra, ktorú ma zoberete, ctrl, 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 a začnete ju naplňať svojimi. Takže use case, prípad použitia, a k tomu test case. Čiže podotýkam, tu sa píše len ide toho testu. Čiže vymyslím si, TS01, hej, TS01A. A dôležité sú výsledky, čiže prešlo a bolo plne akceptované z vašej strany, alebo prešlo, ale máte výhradu, ja neviem, že na vaš kus to trvalo veľmi dlho. Áno, alebo že ja neviem, že za určitých okolností, a teraz napíšte nejakú výhradu, že ste zistili, že keď to používalo paralelne aj ja 50 ľudí, že to nefungovalo úplne korektne, ako by ste e, chceli. Alebo že síce to robí, ja neviem, to, čo chcete, ale napríklad vám úplne nevyhovuje nejaký výstup, alebo rozmery a tak ďalej. Alebo nedodané zistíte, že to tak, vôbec nebolo a to tam malo byť. Takže toto, čo vidíte, je súčasťou tých protokolov, toto je ten protokol, a tu si treba potom uvedomiť, že aký typ testu idete robiť. My sa rovno zameriame na tie funkčné testy, pôjdeme si za chvíľu zase ďalšie robiť, takže keď sa stretnete so skratkou FED, skôr ako tlstý, tučný, ale to je akože skratka pre funkčné akceptačné testovanie. No. Funkčné preto testujem funkcionalitu. Akceptačné preto, že už ide na lámanie chleba, ide o to, že či vy ako zákazník, aj keď štát, akceptujete v skratke ten software na základe tých testov, môžeme preukázať, že áno, podarilo sa to, lebo dodávateľ mi dodá software a povie mi, že funguje. No ja mu môžem a nemusím veriť, takže logicky dôveruj, ale preveruj a to preverenie je overené napríklad funkčným testovaním systémové integračné testovanie sa robí tak, že to robí najčastejšie dodávateľ, systéme otestuje sa celý systém integračné jednotlivé komponenty a potom tie zvyšné záťažové výkonnostné a tak ďalej bezpečnostné, to sú tie nefunkčné testy, hej, tie zvyšné sú nefunkčné. Použiteľské akceptačné testovanie, použiteľské testy funkčného rozhrania, čiže urobí sa penetračný test, či je to bezpečné, urobí sa performance loading test, či tá aplikácia dlho netrvá, ja som ukazoval napríklad, keď sme mali uh, uh, Pingdom, GT kľudne Google Lighthouse, takže napríklad takto. Mám to ako XLSX, vložím to sem do chatu? Skúste vložiť, áno, môžeme. Pokojne to tam zatiaľ dajte. Len dajte pozor teda, že či to môžem vidieť, hej, aby ste nemali z toho zbytočne nejaký problém a ja vám môžem rovno potvrdiť, že potom sa ten súbor dám preč, to sa nemusíte obávať. Každopádne toto, čo vidíte, je to, čo môžete rovno používať a, pri preberaní. To znamená, takto by to malo vyzerať. A, my v komerci, komerčnej sfére, keď robím komerčný projekt, používame beznieček listy, kontrolné zoznamy, takže pripravíme si takýto pekný kontrolný zoznam, hej. číslo jednotlivého defektu alebo v skratke testu a idete. Prešlo, neprešlo, prešlo, neprešlo, prešlo, neprešlo. Tých testovacích reportov a protokolov existuje niekoľko rôznych kategórií. Existuje testovací report pre testovacie prípady, pre defekty, pre výsledky, sumarizačné, kde máte aj milníky, plány, projekty, behy. Po prípade ešte existuje osobitná kategória pre userov, pre používateľov a ich workflow. Všetky tieto testovacie reporty a protokoly sú napríklad súčasťou toho test rail. Čiže nemusíte v skratke improvizovať a vymýšľať Ameriku ale sú tu rovno takto pekne integrované. Tej reporty. Normálne na jeden klik mi to vygeneruje pekný reportík a pek peknú správu, ktorá je súčasťou potom protokolu. Takže toto, čo sme teraz videli, sú v skratke dokumenty, ktoré môžete používať priamo od MIRI, keď ste v štát, ale aj keď ste akože komercia, si môžete zobrať ten dokument a môžete si ho prispôsobiť. Ale teda keď ste štát, odporúčam hlavne používať štruktúry, dokumenty, šablóny od Myri. Keby ste to chceli robiť trošička, nazvime to lepšie, že len nejaké Exceli, Wordy, pdf tak minimálne vám odporúčam siahnuť po aplikácii TestRail alebo teda priamo Jira Software. Dobre,